natáčaš. Dobre, takže sa nachádzame na ulici Kuzmányho. Je práve čas. Máš zaostrené? Tak zaostri to. Však priblíž alebo oddiel. No je 17:06. Takže a ideme volať Deniska, lebo pravdepodobne je s chalanom vonku, ale tak opak je iný. My sme ju natočili a nachádza sa práve vo svojom dome. Ideme jej zavolať. Takže toto by malo byť po správnosti číslo. A volám jej. Toto nebude. Ale to bude rejmať. Čau, kde si? Nepôjdeš vonku? No pôjdem vonku, hneď aj teraz. A s tým chalanom nejdeš vonku? Nepríde. Jaj. No dobre, tak ešte povolám ľudí a ak tak ti dám vedieť, hej? Dobre. Dobre. Čau. Čau.